Keďže sa už pekných pár rokov nevenujem zimným športom, zimu trávievam tam, kde momentálne práve žijem. Teraz je to v meste. Oh, pozrime sa, to je ale krása. Kozisko, sneh, deti šantia za svojimi rodičmi, no proste nádhera. Ale čo to? To je len fake. Cez úzky výrez reality. Niečo ako americká demokracia, reprezentovaná ambasádou za plotom. Globálne oteplovanie nám zobralo z Bratislavy sneh a mráz a tým aj zimné radovánky. A ak tu sneh aj občas napadne, zvyčajne sa neudrží. Komu táto situácia určite vyhovuje, sú holuby. Nemusia si potravu hľadať pod snehom. Holuby sú mi celkom sympatické. Riadia sa výlučne vlastnou hlavou a keďže sú nezávislé, kamarátia sa len s tým, s kým sa kamarátiť chcú. Občas si túto nezávislú chasu zobrie na mušku nejaký havran, ale ich to vôbec netrápi. To, že je koniec januára, pripomínajú zabudnuté stánky z vianočných trhov a plagáty so zimnou tématikou. Mierna zima má však aj svoje výhody. Deti sa môžu zabávať aj takým spôsobom, ktorý by im silné mrazy a kopy snehu neumožnili. Bratislava je typická aj svojimi čudákmi, ktorí sa už na obed nezaobídu bez svojej dávky alkoholu a potom sú mierne otravní. Osobitnou kategóriou ľudí v Bratislave, ktorým mierna zima vyhovuje, sú tuláci a bezdomovci. Pri teplotách tesne okolo nuly je malá pravdepodobnosť zamrznutia. A je, paráda, padá sneh, ale to sme už v Banskej Bystrici. Po ceste zo západu na východ Slovenska je to prvé mesto, kde sneh, keď napadne, tak aj udrží. A už nepadá. Tak nám zostáva popozerať si len jeho pozostatky na okrajoch ciest, chodníkov a trávnikov. Popri cestách čierny, ďalej od ciest ešte stále biely. A môj vzťah k zime v meste vôbec nie je kladný. Keď napadne čerstvý sneh, treba sa predierať neodhrnutými chodníkmi, respektíve úzkými uličkami v snehu. Na ceste schytáte od aut spršku posolnej brečky, no proste nič príjemné. Najlepší pohľad na zimu v meste je z vykúrenej izby spoza okna.